Ahoj, vítam ťa v novom vlogu. Poď so mnou pripraviť túto zdravú karfiolovú polievku, ktorú som si robila v sobotu. Stačí, ak nakrájaš karfiol na ružičky, pridáš 2 zemiačiky nakrájane na kocky, pridáš kurací bujón, 2 strúčiky cesnaku, osolíš, okoreníš, zaliješ všetko vodou, povaríš 15 až 20 minút a rozmixuješ tyčovým mixérom. A máš hotovo. Zdravá fit karfiolová polievka, bez múky, bez oleja. Polievočka bola mňam-mňam a dala som si ešte trošku cestoviny z Vyšnej. Ja čo som dnes robila do obedu, bolo to, že som vlastne všade utierala prach, zo všade, kde som videla a leštila všetko aj zárubne a tak, pretože pravdu vám poviem, že som to nerobila viac ako mesiac. A ja som práve aj tento týždeň vravela Jakubovi, že mám pocit, že bol 10. august, kedy sme začali tapety škrapkať. A potom bolo takto a bol 25. september, keď som vlastne prišla už z Číny a jednoducho skoro mesiac, viac ako mesiac a pol mi zbehol, že ja neviem, to je akéby v priebehu jedného dňa. A až teraz som sa konečne zobudila do reality, že som vo Švédsku, som doma teda a chcem sa trošku postarať o domácnosť, o seba, vrátiť sa naspäť do režimu a podobne, pretože fakt ten posledný mesiac aj čo sa týka cvičenia bol úplne odveci. Teda posledné 3 týždne som absolútne necvičila, lebo to bol týždeň v Číne, potom týždeň som bola úplne mimo a ten predošlý týždeň už som bola lepšie na tom, ale nie ešte na cvičenie, takže už som začala aspoň pracovať home office. No ale dnes by som chcela príklad si zacvičiť. No ale nevadí, to je život. Nevyšlo. A teraz už vlastne začínam, už som 25. týždeň tehotná, čiže už je to 7. mesiac, myslím, no. Takže už nás čaká len posledný trimester a fakt neskutočne rýchlo to beží. Ani neviem ako. No a práve preto už chcem sa začať venovať detskej izbe. Ukážem vám v tomto vlogu trošičku vlastne, ako sme pokročili. A teda Jakub so svojím tatkom pracovali počas toho, ako ja som bola v Číne, na kuchyni, chodbe a detskej a neposlali mi ani jednu fotku. Čiže ja som nič nevidela, že ako to prebieha, aký je proces a tak ďalej. Čiže mala som prekvapku, keď som sa vrátila, ale vrátila som sa tak chora, že som to ani nestihla nejako vnímať a vstrebať. No, ale teraz už som fakt spokojná a teším sa, ale ešte stále je čo robiť, ešte stále sme to nedorobili. No, ale ukážem vám aspoň, ako sme pokročili. Takže teraz sme v kuchyni, takže poďme sa pozrieť na kuchyň rovno. A to už ste videli, teda náš stôl, stoličky. A tu mi samozrejme chýba niečo do stredu, možno aj dnes sa vyberiem ešte do isku, lebo viem, že sú nejaké vázy vzľave tam, sklenenú by som chcela s nejakými kvetinami. Tu toto ešte je nedoriešené, zrkadlo je staré, nevieme čo s ním. A tu Jakub by chcel nejaký obraz so západom alebo s východom slnka na túto stenu. Čiže ja už som jeden našla, už mám tip. No ale teraz toto, čo ma najviac teší, Jakubov tatko to takto vymyslel a vybudoval extra takto skrinku z boku, pretože to bolo také nedokončené a teraz to aspoň takto pekne, keby sa do toho za, ako to povedať, tá práčka nejako vložila. No a tu vlastne mám pracie prášky, čiže super, sa teším. Kľúčky montovali, tie sme si už našli tu v IKEA. Dali sme taký akcent čierny. Toto, čo ma trápi, ešte stále sme tu nedoriešili. Čo s tým? Pretože tie kachličky, ešte stále neviem, že či nechávam červené, alebo nenechávam. Neviem. Zatiaľ keď sú, tak sú takéto, nie je to až také zlé podľa mňa, no ale konečne vlastne už nám donahujú skrinky, všetko to prerobili, takže ja som fakt spokojná a veľmi sa z toho teším, páči sa mi tá aj farebná kombinácia. No a záslonu ešte stále nemám kúpenú novú, ja neviem čo robím, ale jednoducho na to nie je nikdy čas. A ešte som kúpila nový luster, lebo tento je starý a ten sa mi vôbec nepáči. Čiže bude taký vysiaci, taký nad stolom. No len to nestihli ešte namontovať teraz. A toto je naša chodba. Takže tento statement kúsok, toto zrkadlo sme si vyrobili sami. Je vyrobené z 24 takýchto malých zrkadiel, tie najlacnejšie z IKEA, a 24 rámov, čiže každé zrkadlo vlastne vložíte do rámu. Ak si to chcete vytvoriť, nájdete si to na Pintereste, keď dáte DIY IKEA Mirror,
A vlastne tam uvidíte, ako to ľudia robia. Niektorí vlastne maľujú čiernou stenu a tak sa im vytvoria tie rámy, ale my sme to lepili. My sme nemaľovali na čiernu stenu. Čiže fakt máme rámy plus zrkadla vložené a prilepené k sebe. A pre mňa je toto úplne statement kúsok, pretože to tak rozšíri chodbu. Samozrejme, že na kamere to nevidno, ale je to úplne zmenená chodba. No a vlastne tu, na čom sme pracovali, bola táto stena, ktorú sme veľmi chceli, a plus sme na to si vymysleli takéto háčiky, a k tomu máme takúto čiernu tú taburetku a je úplne úžasná zisku, pretože je tu veľmi veľký odkladací priestor, čiže sú tu všetky moje kabelky, čiapky a tak ďalej. Tu máme všetky naše topánky a toto je len provizorné, pretože ja by som chcela tu dať našu fotku, ale väčší obraz tu na túto stenu, a druhý ešte toto treba prekryť, čiže tiež obraz asi teda s našou fotkou, a tu plánujeme možno dať to staré biele zrkadlo, ešte uvidíme. Samozrejme, aj tu chcem nejakú ešte vázu alebo nejaký kvet, niečo zelené, ale nie sú tu žiadne okná, čiže to je ten problém. Tak, a už sme v detskej izbe, tadá! Veľmi, veľmi, veľmi sa z toho teším. Samozrejme, teraz je tu len čistý bordel, ako mi už priniesol z hora, teda zo skladu nášho poličky na prevaľovací pult, postielku priniesol. Tu mám kreslo na kojenie, ktoré vlastne sa dá hojdať a dá sa na neho ľahnúť. Kúpili sme zatemňovaciu roletu, aby sme mohli spraviť úplnú tmu, a tak je to len jemné, krásne, biele závesy. No a čiže tu samý bordel. Toto ešte nevieme, či budeme nechávať od predošlého majiteľa tiež. A tieto dva to sú vlastne šatníky. No a musíme to tu všetko zorganizovať. Kúpili sme aj krásny, veľmi mäkký koberček pre babetko. Chlapi robili pekne lišty hore. A vidíte, že farbu sme zvolili tú takú, ako som vám minule ukazovala. Neviem ani, ako ju nazvať, ale vlastne je to taká príjemná farba. No a už má baby hoverička dve kvietinky tu, do ružova troška. Ja to teraz som začala tiež utierať prach, leštiť všetko. No a tu máme všetko z Facebook Marketplace, nábytok, čiže vidíte, že má to aj svoje pre a proti, no ale nejako sa to pokúsim s acetónom alebo vygumovať tieto pokreslené niektoré skrinky. No tak to je zábava na dnes, gumovanie skrinky, ide to, ale neviem, no možno za stromom by to bolo lepšie, ale ja ako tehotná nechcem to veľmi chýtať teraz. Takže budem to gumovať. A zatiaľ sa som vás porozprávam. Boli tu minulý víkend dievčatá zo Slovenska, teda moje kamarátky. My sme taká partia zo strednej školy a stále vlastne, pretože každá sme niekde inde, žijeme niekde inde, tak stretali sme sa stále, keď boli Vianoce, že každý sa vrátil, vrátil sme sa do Humenného každý na Vianoce a tam sme sa jednoducho stretli jeden večer a užili si to všetko spolu. Och bože, ale teraz je tu kopus tej gumy, na ten koberec ide. A tým, že ja som vlastne teraz tehotná, tak už teraz na Vianoce nejdem samozrejme domov. A preto som navrhla, či tu nechcú prísť, aby sme sa tento rok aspoň takto videli všetky spolu. Tak oni, že hej, super, ako bolo to všetko také flexibilné, takže hneď kúpili letenky a jednoducho prišli tu. Ale tým, že ja som bola ešte stále ešte týždeň v mojej chorobe, prvý týždeň, tak ja som sa necítila vôbec dobre. Ale ma prebrali trocha k životu, aspoň som si konečne umila vlasy, keď tu prišli a podobne. No ale bolo super, boli tu 3 dní necelé. No a prešla som s nimi trošku aj ja na vzduch sa a do parku, do centra a podobne. Večer teda išli same do centra a zobrali sme ich aj na zápas hokejový, pretože tu vo Švédsku to je úplne že iná atmosféra ako na Slovensku alebo v Čechách na zápasoch, čiže som rada, že zažili aj to. No a bolo fajn, bolo super. No, prach som utrela so šuflíkou a teraz ešte leštím troška s antibakteriálnym. Takže budú ako nové dievčatá. Uh-huh.
pekne krásne nechám postielku na Jakuba, až sa vráti zo zápasu. Ja som vydrvala aspoň tie šuflíky. No a tu ešte by som si chcela kúpiť nejaký nočný stolík ku kreslu, čiže asi to aj tak musíme nejako presunúť. Normálne som tak vyčerpaná, dievčatá, musím stať kávu a k tomu, bože, táto nová barbelská čoko, nie koko čoko, ona chutí úplne ako naša koko, slovenská, viete, sladkosť, ale že úplne. A pozrite sa, koľko ja už mám krokov od rána a to len doma som a pratám. Ja doma musím stať oddych, neviem, či je to tehotenstvo, alebo vyhovoríme sa na tehotenstvom. Je na čase zacvičiť si. Našla som si tu na YouTube nejakú tehotnú tetu a budem ju nasledovať, nechcem nič vymýšľať. 30 minút idem skúsiť s vlastnou váhou. Určite to bude teraz šok pre moje telo, tak chcem ísť na to tak akože postupne pomaličky. No a ešte vás chcem poprosiť, kto máte moju podložku Folk, dávam na ňu inak odkaz do popisku tohto videa. Táto podložka už má rok, je v 5 farbách. Vlastne vytvorila som ju minulého roku. Má krásny ľudový vzor vygravírovaný. A ak ju máte, bola by som rada, ak mi napíšete nejakú recenziu, či už do komentára pod nejaké YouTube video, alebo mne na Instagram do správy na zuzana.hoferica. Veľmi by som bola zvedavá, ako ste z ňou spokojné po roku užívania, pretože moja drží farbu, tvár, pokladám na ňu činky často a diera sa mi žiadna nespravila, takže to som fakt sama rada. Ak sa vám páči, nájdete ju na mojom webe fitzosuzi.com v 5 farbách, ešte je stále dostupná. Akurát azúrová farba sa už skoro totálne vypredala. Takže mrknite a možno si im spravíte radosť. You got someone new, I know it. Yeah, but I will keep on denying it. Yeah, gotta keep my emotions running wild. Krásnu nedeľu prajem, teda už je pol jednej. A ja som sa vybrala na prechádzku a zároveň som sa zastavila do Lidlu a do Jisku, lebo včera som to nestihla, čiže nakúpila som zo pár vecí, ktoré mi treba teraz k príprave obedu a taktiež budem pripravovať ešte extra jedlo na týždeň. No a v Jisku som hľadala tú vázu, našla som dve potenciálne, ktoré by mohli byť na botníku, ale ešte som nekúpila, ale obe stali okolo 4 eur, čiže aj dobrá cena. Ale chcem sa poradiť s Jakubom, no a vázu tu na stôl som tam nenašla, takže bohužiaľ budem hľadať ďalej, no ale idem vám aspoň ukázať, čo som v Lidli nakúpila. Nie je to týždeň nakup, lebo ja som bola pešo, tak aby som toho nenosila veľa ťažkého, ale aspoň takých zo pár vecí, čo používame. Sú tu dve veľké balenia mrazenej zeleniny, brokolica a potom mix, karfiol, mrkva, hrášok a fazulky. Čiže to mi príde veľmi super, ako zeleninu dáte do receptov a zároveň je to vlastne stále v poruke v mraziaku. Potom tu mám kuracinku, ja teda chcem robiť zapekané cestoviny na týždeň, tu je smotana na varenie. Táto flora má len 4% tuku, čiže taká trošku akoby odtučnená, smotana na varenie, odporúčam. Šunku papáme morčaciu. Potom som našla teraz prvýkrát toto Bio Organic 100% arašidové maslo, značka Lidl, nejaké teda, alebo Maribel, neviem. Takže som zdala na chuť, chcela som, aby bolo také trošku krémovejšie, čo už vidím, že je. Takže sa teším, až ho ochutnám, mám ho prvýkrát. Humus na chlebík, aj cottage cheese na chlebík. Vlastne striedam to, humus je skvelým zdrojom zdravých tukov, čiže ako dostať zdravé tuky do seba, tak je to super vec. Potom tu mám mrkvičku, tofu, to si idem robiť dnes na obed. Tento čokoládový mus, high protein. Mám rada aj čokoládové pudingy, aj tieto musy. A tu mám chlebík, to je chlebík s vlastnými orechami. My stále striedame si chlebíky a na tomto som mala tu taký len menší nákup, všetko potrebné, no a idem variť si teraz obed, lebo je pol jednej. Najprv som teda nechala 15 minút tofu odležať, aby vypustilo čo najviac vody.
A medzi tým som si spravila tento dip. Dala som tam jablčný ocot, sojovku, javorový sirup, sezamový olej, nastruhaný cesnak a nastruhaný čerstvý zázvor. Čiže takýto, teraz som to s týmto obalila a idem si to hodiť len na panvičku, aby to bolo rýchlovka. Čiže na panvičku dám avokádový olej a osmažím z jednej z druhej strany. Chcela som si ešte vyslať tanier šalátom, ale trošku ma prešla chuť. Takže ja si to vynechám. Ohňam túto rozvoniava, ja už som ochutnala tofu, čo je skvelo dochutené. Veľa brokolice, bulgur. Tak som šťastná, pretože ja som vôbec nemala chuť zdravo sa stravovať. Poviem úprimne, posledné 2 týždne od tej choroby, ten týždeň som skoro nič do seba nevedela dostať, ale som sa nútila kvôli tehotenstvu. A minulý týždeň som mala skôr chuť na také somariny. Jedla som asi 4 krát na večeru gombovce. Polotovar. Viete, že to určite nie je ideálne, nič proti gombovcom, ale je to tak, ako to je. No ale už mám chuť znova, čiže zdravá strava, teším sa. Robím teda zapekané cestoviny s kuracím mäskom so zeleninkou. Na týždeň dala som tu 2 čerstvé mrkvy a plus ešte troška z toho mixu hrášok fazulka mrkva. Lebo ja chcem mať veľa zeleninky. A čo je pre mňa najdôležitejšie úplne, sú čerstvé paradajky. Pretože oni ako pustia šťavu a potom v kombinácii ešte keď to zalijeme smotanou, to je tak brutálne, čiže určite odporúčam aj vám dať do ďalších zapekaných cestovín paradajky. A tu je táto moja hmota. Ochotila som ju soľou, čiernym korením a tymiánom. Čiže určite aj vám odporúčam meal prep v nedeľu na týždeň. Keď začnete ten týždeň správne, čo sa týka stravy, tak máte podľa mňa väčší predpoklad, že bude aj celý ten týždeň v rámci stravy dobrý. A teda so správnymi voľbami a nie s takými voľbami ako napríklad fast foody a len také rýchlovky, polotovary. Čiže určite odporúčam aspoň na pondelok, utorok si spraviť už v nedeľu. Hotový výsledok. Zapekané cestoviny s kuracím mäskom, zeleninou, paradajky nevynechať, lebo pustia úžasnú šťavu. So smotanou, tá flóra, ktorú ste videli, a strúhaným syrom. Na 200 stupňov som to robila 30 minút. Sedím teraz na svojej podložke, lebo práve som nahrávala na Instagram, totiž dostala som nejaké recenzie, včera som žiadala o ne na Instagrame, na podložku Folk. Som sa pýtala, že ako sú z ňou spokojné dievčatá aj po roku užívania. Jedna slečna mi teda napísala, že ju si včera umyla práve mydlovou vodou, dala na slniečko vyschnúť a že je úplne ako nová. A že tiež drží farbu, tvár, nešmíka sa presne tak ako moja. Čiže apelovala som týmto aj na Instagrame, že určite si čistíte svoju podložku na cvičenie. Je to dôležité, pretože predsa na nej cvičíme, potíme sa a podobne. Čiže aspoň ja teda striekam s čistou vodou, pretože podložka Folk má konkrétne uzavretú bunkovú štruktúru, čiže do seba nevpúšťa ten pot, ale vlastne uzavrie sa. Čiže to je na tom dobré, preto si myslím, že kvalitný materiál podložky a investovať do svojej podložky je dôležité. Ale každopádne, akúkoľvek podložku máte, čistite si ju. No a to by bolo odo mňa asi všetko. Idem ukončiť tento vlog, pretože je nedeľa večer, no teda 5:30 a chcem si ešte zacvičiť a chcem potom začať večer priamo editovať tento vlog.
ktorý uvidíte, dúfam, čoskoro. Takže ak sa vám páčil, prosím, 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 podporte ma lajkom, veľmi to pomáha môjmu kanálu a taktiež mi dajte odber, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. Majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!